Zastavil som sa v škole. Za tým hospodárskym správcom a školníkom a šoférom v jednej osobe, no. Taký bol zlatý, aj sa trošku rozplakal, no. Však od radosti ne. Hovno od radosti, čurák jeden dvere hľadal. Však hovorím, kam kukáš, chod z druhej strany, tam sú dvere, mu hovorím. Áno, to není normálne, jak ty môžeš byť šofér? Stratil som nervy. Chudák. No tak to sme vás si normálne dojali, čo? Čo to furt máš? Ja? Tak toto je manuál na autobus. Anglicky, taký, jak majú v škole. Ten môj, víš? Hádaj, koľko má koní. No sa daj. 1000 koní on má. 1000 koní má? No. Tu je dosť, ne? Počuje, nežere veľa. Jo, určite menej ako ty, Alinko. Ale čo, není to jedno? Je. No, Ali, počúvaj ma, víš, čo som zistil? Že tento autobus je bezbariérový. Bezbariérový? Áno, nepozná bariéru. Počúvaj ma, normálne som si sadol do ňoho, išiel na pešiu zónu, žiadna bariéra ma nezastavila. Kamera, takto ide normálne, šrepníky len tak lítali, bicykle lítali, ty to bola paráda, tak som išiel ja. No tak keď je taký bezbariérový, tak na ňom môžeš chodiť vyberať výpalné, ne? Ale však jasné, to není problém, počúvaj, a tá kabína. Veľký priestor, normálne krása a vzadu na sedenie, vieš, a na ležanie, vieš, a na klačanie, vieš, no a tak. A. Jak na ležanie? No jak, no na chrbte normálne ide. Ale no a my sa kedy povozíme na takom našom autobuse? No, čo je limuzína po Čaušeskovi ti nestačí? Neskač velice, ten nápad s tou mestskou hromadnou dopravou v Medeli, to nebolo až také dobre. Jako však starosta sa tešil. Čo dobre, tešil, ale však keď sme tam pristavili všetkých 18 autobusy, komplet sme zacpali hlavnú cestu aj prijazdové, rozumíš? A keď na termálnom kúpalisku zúril požiar, tak hasičské auta zostali v tej autobusovej zápche a hasiči a gľulovia museli 2,5 kilometra nosiť vodu v kýbloch. Ale no, tak čo, nech sú radi, že majú autobus. Ale však dobre, však to si tam nejako poriešia, to je porádečko, rozumieš, ale poviem vám, že tie autobusy sa predávajú jak zemáky, ty. Áno, idú. Počúvaj, jeden kúpili do domova dôchodcov a ostatné kúpili do Dunajskej Stredy, do autobusovej dopravy. Áno, a koľko ich tam kúpili? Tuším 10. 10, aha. Tak preto to v Dunajskej vyzerá jak v Liverpoole.